10 chýb, ktoré pravdepodobne robíš, ak sa ti dostatočne nedarí v network marketingu alebo MLM. Málo propagácie, to znamená, že málo o tebe počuť, málo o tebe vidieť, hanbíš sa, skôr je to také náhodné, alebo keď máš dobrú náladu. Chodíš okolo horúcej kaše, ale nedáš žiadnu priamu ponuku a ani nič nepredávaš, len rozprávaš o tom, aký máš úžasný produkt alebo úžasnú službu, ale v podstate to nikoho nezaujíma a nikomu to nepredávaš. Po tretie, dosledovávaš veľmi málo. To znamená, ak človek na tvoju ponuku povie nie, tak ty to necháš tak. To je veľká chyba, pretože až 80% ľudí sa zaregistruje pri 6. až 8. dosledovaní. Spoliehaš sa na existujúci tím, myslíš si, že s tým istým tímom urobíš väčšie výsledky, motivuje ťa záujem od ľudí, čiže napíšu ti a ja by som chcel vedieť o tomto produkte a ty si vtedy našhavený. A keď ti nikto nenapíše, si dole. Čaká, že niekto iný ťa namotivuje alebo že niekto iný bude prejavovať záujem o tvoje produkty a bude ako keby tá žiara v tvojom biznise, ale to by si mal byť ty. Bojíš sa? Nie, preto hovoríš málo ponúk, preto málo ľudí oslovuješ. Nechce sa ti nadväzovať kontakty, nechce sa ti budovať vzťahy. V podstate ťa ľudia nezaujímajú. Chceš len, aby si predal nejaké produkty a preto sa tváriš, že ťa zaujímajú. Čakáš od tvojho lídra, že bude ten hlavný, ktorý naprúdi tvoj tím. Oslovuješ na inzerciách a v skupinách, kde sú sami nezamestnaní a ľudia, ktorí nechcú zmenu, ktorí sú všetko zadarmo, ktorí nechcú robiť katalógový predaj, ktorí nechcú ponúkať produkty, ale chcú zarábať milióny. Smola, v tejto skupine nič nenájdeš. A posledná, čakáš od tvojho tímu, že urobí niečo, čo ty si nedokázal urobiť. Čakáš, že urobia predaje, ktoré ty nevieš urobiť. Čakáš, že zaregistruj 10 ľudí, keď ty si to nikdy nedokázal, nejdeš im príkladom.